Tajomstvo Žalmu 23, ktoré navždy zmení váš život. Väčšina ľudí to prehliadne. Hej, priateľ, musím sa vás niečo opýtať. Koľkokrát ste počuli Žalm 23? Možno ste ho počuli v detstve v kostole, alebo možno bol čítaný na pohrebe, alebo možno ste si ho dokonca zapamätali, hovoríte ho v časoch ťažkosti v nádeji na útechu. Ale dovolte mi vám povedať niečo. V Žalme 23 je skryté tajomstvo, ktoré väčšina ľudí úplne prehliadne. Pravda tak mocná, tak meniaca život, že keď ju uvidíte, zmení to spôsob, akým vidíte Boha navždy. Možno si myslíte, počkaj, nie je Žalm 23 len o tom, že Boh je náš pastier? Áno, je, ale je toho viac, oveľa viac. Čo keby som vám povedal, že skrytých v týchto 6 krátkych veršoch je kľúč k životu s pokojom v chaose, silou v slabosti a nádejou v neistote? Čo keby som vám povedal, že pochopenie tohto jediného žalmu, tak ako to Boh zamýšľal, by mohlo úplne premeniť váš vzťah s ním? Väčšina ľudí číta Žalm 23 ako upokojujúcu báseň. Niečo pekné na povedanie, keď sa život stáva ťažkým. Ale Dávid nepísal len pekné slová. Odhaľoval hlbokú duchovnú realitu o tom, kto je Boh a ako pôsobí v našich životoch. Realitu, ktorú väčšina z nás skutočne nikdy nepochopí. Takže dnes odomkneme skrytú moc Žalmu 23 a do konca tohto videa ho uvidíte spôsobom, akým ste ho nikdy predtým nevideli. Verím celým svojim srdcom, že ak necháte túto pravdu vstrebať, zmení to váš život. Ste pripravení? Poďme na to. Kapitola 1. Žalm pastiera, pochopenie kontextu. Dobre, predtým, než sa hlboko ponorím do skrytého tajomstva Žalmu 23, musíme sa vrátiť späť a pochopiť kontext, pretože kontext mení všetko. Kto napísal Žalm 23? Žalm 23 napísal kráľ Dávid. Áno, ten istý Dávid, ktorý bojoval s Goliášom, ten istý Dávid, ktorý sa stal kráľom, a ten istý Dávid, ktorý sa veľmi pokazil, ale bol stále nazývaný mužom podľa Božieho vlastného srdca. Ale tu je to, na čo väčšina ľudí nemyslí. Predtým, ako bol Dávid kráľom, bol pastierom. Strávil roky na poliach, starajúc sa o ovce. Chránil ich pred levmi a medveďmi. Viedol ich, staral sa o nich. Takže keď Dávid nazýva Boha svojim pastierom, nepoužíva len náhodnú metaforu. Hovorí z hlbokej osobnej skúsenosti. Dávid vedel z prvej ruky, čo znamenalo byť pastierom a, čo je dôležitejšie, vedel, čo znamenalo byť ovcou, úplne závislou na tom, kto ho vedie. Kultúrny a biblický význam pastierov. Pasenie bola veľká vec v starovekom Izraeli. Ovce boli cenné, poskytovali vlnu, mlieko a niekedy obete na uctievanie. Ale ovce sú tiež úplne bezmocné bez pastiera, zatúlajú sa, uviaznú, nevedia, kde nájsť jedlo alebo vodu a nemajú žiaden spôsob, ako sa brániť. Preto pastieri neboli len opatrovatelia, boli ochranári, poskytovatelia a vodcovia. Museli byť silní, no jemní, vždy dohliadali na svoje stádo, vždy pripravení odbiť predátorov. Znie to známo? To je presne to, ako Boh bdel nad nami. Prečo sa Boh nazýva pastierom? Po celom písme sa Boh označuje ako pastier. Žalm 103, sme jeho ľuďom, ovcami jeho pastviny. Izaiáš 40:11, pasie svoje stádo ako pastier, zhromažďuje baránky do svojich rúk. Ezechiel 34:11-12, sám budem hľadať svoje ovce a starať sa o ne. A samozrejme, samotný Ježiš povedal v Jánovi 10:11, ja som dobrý pastier. Prečo? Pretože my, ako ovce, sme bezmocní. Bez neho sa stratíme, padneme, robíme zlé rozhodnutia. Bežíme smerom k nebezpečenstvu bez toho, aby sme si to uvedomovali. Potrebujeme pastiera. Vzťah medzi pastierom a jeho ovcami. Pastier nevlastní len ovce, pozná ich osobne, volá ich po mene. Ján 10:3 hovorí a oni rozpoznávajú jeho hlas. A tá najlepšia časť, pastier sa len nepozoruje z diaľky, kráča s nimi.
Dávid poznal ten druh vzťahu s Bohom a preto, keď písal Žalm 23, nepísal o vzdialenom, neosobnom Bohu. Písal o Bohu, ktorý kráča vedľa neho, vedie ho, chráni ho a poskytuje mu. Takže keď Dávid začína slovami Pán je môj pastier, nerobí poetické vyhlásenie, robí vyhlásenie dôvery. A to, môj priateľ, je miesto, kde začína skryté tajomstvo Žalmu 23. Teraz sa ponoríme do 1. verša a odomknime tajomstvo božského zaopatrenia. Kapitola 2. Pán je môj pastier, nebudem mať nedostatok. Tajomstvo zaopatrenia. Dobre, buďme úprimní. Ako často cítime, že nám niečo chýba? Možno sú to peniaze, možno je to smerovanie, možno je to láska, pokoj, alebo len zmysel pre účel vo všetkom. A keď to nemáme, cítime sa stresovaní, úzkostliví a nepokojní. Ale potom Dávid píše niečo radikálne: Pán je môj pastier, nebudem mať nedostatok. Počkajte chvíľu. Chcete povedať, že ak je Boh môj pastier, nemusím chcieť nič? Žiadne starosti, žiadny nedostatok? Áno, ale nie tak, ako si možno myslíte. Čo skutočne znamená nebudem mať nedostatok? Dávid nehovorí dostanem všetko, čo chcem. Hovorí, pretože Boh je môj pastier, mám všetko, čo potrebujem. Veľký rozdiel. Hebrejské slovo pre nedostatok v tomto verši je chaser, čo znamená chýbať, znížiť sa alebo byť bez. Dávid hovorí, ak je Boh môj pastier, nikdy mi nebude chýbať to, čo je skutočne pre mňa potrebné. To znamená, ak potrebujete pokoj, on ho poskytuje. Ak potrebujete silu, on ju dodáva. Ak potrebujete múdrosť, on ju dáva. Ak potrebujete zaopatrenie, on je verný. Boh nie je len poskytovateľ, on je ten poskytovateľ. Božie zaopatrenie v Biblii. Biblia je plná príbehov o Bohu, ktorý sa zjavil a poskytol presne to, čo jeho ľudia potrebovali, niekedy najnečakanejším spôsobom. Manna na púšti, Exodus 16. Keď Izraeliti nemali jedlo, Boh doslovne dažďoval chlieb z neba. Eliáš a Havrany, 1. kniha Kráľov 17. Boh poslal vtáky, aby priniesli jedlo Eliášovi počas sucha. Ježiš krmi 5000. Matúš 14. 5 chlebov a 2 ryby, žiadny problém, keď je Boh za všetkým. Boh nikdy nezlyhal v zaopatrení a nechystá sa začať teraz. Problém? Pochybujeme o pastierovi. Dôvod, prečo mnohí z nás cítime, že nám niečo chýba, je ten, že plne nedôverujeme pastierovi. Stresujeme sa o peniaze namiesto toho, aby sme verili, že on poskytne. Staráme sa o budúcnosť namiesto dôvery v jeho vedenie. Naháňame sa za vecami, mysliac si, že nás naplnia, namiesto odpočívania v tom, čo Boh už dal. Je to ako ovca, ktorá zablúdi od pastviny, mysliac si, že nájde lepšie jedlo sama. Ale čo sa stane? Stratí sa, je hladná a zraniteľná. Najlepšie miesto, kde môže byť ovca, je blízko pastiera, a najlepšie miesto, kde môžete byť, je dôverovať Pánovi. Ako kráčame v Božom zaopatrení? Takže ako sa posunieme od starostí o to, čo nám chýba, k chôdzi v dôvere, že Boh poskytne? Prvé, rozpoznajte, že Boh vie, čo potrebujete, skôr ako sa ho opýtate. Ježiš povedal v Matúšovi 6:8: Váš Otec vie, čo potrebujete, skôr ako sa ho opýtate. Druhé, modlite sa s očakávaním. Filipanom 4:6-7 nám hovorí priniesť naše žiadosti Bohu s vďaky vzdaním a dôverovať, že jeho pokoj bude strážiť naše srdcia. Tretie, hľadajte najprv jeho kráľovstvo. Matúš 6:33. Hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetky tieto veci vám budú pridané. Štvrté, odpočívajte v jeho načasovaní. Niekedy Božie zaopatrenie nie je okamžité, ale je vždy na čas. Jeho meškania nie sú jeho zamietnutia. Skryté tajomstvo, váš pastier je dosť. Tu je skutočné tajomstvo. Samotný Boh je vašim zaopatrením. Keď Dávid hovorí, nebudem mať nedostatok, nehovorí len o veciach. Hovorí, pokiaľ mám Boha, mám všetko, čo potrebujem. A priateľ,
To je pravda aj pre vás. Nemusíte sa naháňať za vecami tohto sveta, aby ste sa cítili bezpečne. Nemusíte sa starať o zajtrajšok. Váš pastier je už pred vami, zabezpečujúc, že máte všetko, čo potrebujete. Takže sa zhlboka nadýchnite. Dôverujte mu a vedzte, že nikdy nie ste bez, pretože váš pastier je vždy s vami. Kapitola 3. Dáva mi ležať na zelených pastvách. Tajomstvo odpočinku. Buďme úprimní, väčšina z nás nevie, ako odpočívať. Žijeme vo svete, ktorý oslavuje zhon. Pracuj tvrdšie, rob viac, tlač ďalej, zostávaj zaneprázdnený. A aj keď si urobíme prestávku, naše mysle stále bežia so starosťami, účtami, termínmi, vzťahmi, budúcnosťou. Ale tu je otázka. Ak slúžime všemocnému Bohu, prečo sme tak nepokojní? Dávid píše v Žalme 23:2: Dáva mi ležať na zelených pastvách. To znie pokojne však, ale je tu niečo hlbšie, skrytá duchovná pravda, ktorú väčšina ľudí prehliada. Prečo sa ovce snažia ľahnúť? Ak niečo viete o ovcách, viete, že sa nelahajú ľahko. V skutočnosti sa ovca ľahne len vtedy, keď sú splnené 4 veci. Prvé, sú oslobodené od strachu. Ovce sa ľahko vylakajú. Najmenšie narušenie, tieň, zvláštny zvuk ich udrží v napätí. Druhé, sú oslobodené od napätia. Ovce majú hierarchiu. Ak medzi nimi je konflikt, zostanú nepokojné. Tretie, sú oslobodené od hladu. Hladná ovca je nepokojná ovca. Štvrté, sú oslobodené od škodcov. Muchy a parazity neustále dráždia ovce, čo im znemožňuje relaxovať. Vidíte, kam smerujem? Boh vás chce viesť k skutočnému odpočinku, ale mnohí z nás sme duchovne nepokojní, pretože sme plní strachu, starostí o budúcnosť, plní napätia, držíme sa krívd a neodpustenia, duchovne hladní, hladujeme po Božej prítomnosti, rozptylovaní, dráž neustálym hlukom života. Takže čo robí Boh? Dáva mi ležať. Dar núteného odpočinku. Všimnite si, že Dávid hovorí, dáva mi ležať. Niekedy nás Boh musí prinútiť k odpočinku. Pomyslite na to. Koľkokrát vás Boh spomalil? Možno to bolo cez obdobie čakania. Možno to bola choroba, strata práce alebo dvere, ktoré sa neotvorili. V tom čase to bolo frustrujúce. Ale čo, ak vás Boh skutočne viedol k odpočinku? Boh nenúti odpočinok, pretože je krutý. Robí to, pretože vás miluje. Vie, že bez toho vyhoríte. Tajomstvo odpočinku. Dôverovať pastierovi. Tu je skutočné tajomstvo. Odpočinok nie je len o zastavení, je o dôvere. Ovce sa ľahajú len vtedy, keď sa cítia bezpečne v prítomnosti svojho pastiera. Rovnakým spôsobom nikdy nezažijeme skutočný odpočinok, kým sa nenaučíme dôverovať, že Boh má kontrolu. Ježiš povedal v Matúšovi 11:28-30: Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste ťažko zaťažení, a ja vám dám odpočinok. To je zasľúbenie. Nemusíte všetko niesť sami. Takže dnes, čokoľvek vás drží nepokojných, vaše strachy, vaše bremená, váš stres, odovzdajte to Bohu. Nechajte ho viesť vás na zelené pastviny. Nechajte ho byť vaším odpočinkom, pretože keď ste v rukách dobrého pastiera, môžete konečne dýchať, vediac, že ste v bezpečí. Kapitola 4. Vedie ma pri tichých vodách. Tajomstvo pokoja. Dobre, predstavte si toto. Stojíte vedľa tichého, pokojného jazera. Žiadne vlny, žiadny chaos, len dokonalá nehybnosť. To je obraz, ktorý Dávid maľuje v Žalme 23:2, keď píše: Vedie ma pri tichých vodách. Znie to pokojne však, ale v tomto verši je skrytý význam, ktorý väčšina ľudí prehliadne. A keď ho uvidíte, zmení to spôsob, akým zažívate pokoj. Prečo ovce potrebujú tiché vody? Ovce sa prirodzene boja rýchlo tečúcej vody. Ak ovca spadne do búrlivej vody, jej vlna sa nasiakne a môže sa rýchlo utopiť. Takže dobrý pastier nevedie svoje ovce k nebezpečným búrlivým prúdom. Nachádza pokojné, tiché vody,
kde môžu bezpečne piť. Čo to pre nás znamená? Väčšina z nás sa práve teraz topí v búrlivých vodách. Búrlivé vody úzkosti, starosti o veci, ktoré nemôžeme kontrolovať. Búrlivé vody zanepráznenosti. Neustále sa pohybujeme. Nikdy nezastavíme. Búrlivé vody sociálnych médií, správ a názorov. Neustály hluk, žiadny pokoj. A predsa Dávid hovorí, vedie ma pri tichých vodách. Boh nechce, aby ste žili v neustálej úzkosti. Chce vás viesť do pokoja. Ježiš, živá voda, ktorá uhasí naše duše. V Jánovi 4 Ježiš stretáva ženu pri studni a hovorí jej: ktokoľvek pije vodu, ktorú mu dám, nikdy nebude smedný. Čo hovoril? Svet ponúka dočasnú úľavu, peniaze, úspech, vzťahy, zábavu, ale nič z toho skutočne neuspokojuje. Len Ježiš nám môže dať pokoj, ktorý trvá. Preto Filipanom 4:7 hovorí: a Boží pokoj, ktorý prevyšuje všetko chápanie, bude strážiť vaše srdcia a mysle v Kristovi Ježišovi. To je tajomstvo. Ako kráčame v Božom pokoji? Ak bojujete nájsť pokoj, tu je to, čo musíte urobiť. Prvé, nechajte pastiera viesť vás. Pokoj sa nenachádza naháňaním vecí, nachádza sa nasledovaním Ježiša. Druhé, buďte ticho a poznajte, že On je Boh. Žalm 46:10. Niekedy dôvod, prečo necítime pokoj, je ten, že nikdy nezastavíme počúvať Jeho hlas. Tretie, modlite sa o všetko. Filipanom 4:6. Úzkosť vybledne, keď všetko prinášame Bohu v modlitbe. Štvrté, dôverujte, že Boh má kontrolu. Svet je chaotický, ale Boh sa nikdy nemení. Ak vás vedie, môžete kráčať v pokoji aj v búrke. Skryté tajomstvo. Pokoj nie je absencia problémov. Je to prítomnosť Boha. Tu je pravda. Pokoj sa nenachádza v dokonalých okolnostiach. Nachádza sa v dokonalom pastierovi. Preto mohol Ježiš spať cez búrku, preto mohol Pavol spievať vo väzení, preto mohol Dávid napísať tieto slová aj uprostred bitiek. Pretože pokoj nie je o tom, čo sa deje okolo vás. Je o tom, kto vás vedie. A ak je Pán váš pastier, nemusíte sa báť búrky. Nemusíte žiť v úzkosti. Nemusíte nechať chaos ovládať vás. Môžete kráčať v pokoji, vediac, že dobrý pastier vás vedie k tichým vodám. Takže dnes sa zhlboka nadýchnite. Pustite stres. Nechajte Boha viesť vás, pretože Jeho pokoj na vás čaká. Kapitola 5. Obnovuje moju dušu, tajomstvo uzdravenia. Buďme úprimní, život nás láme. Prechádzame sklamaniami, zlomeným srdcom, zradou a stratou. Niektorí z nás nesieme rany spred rokov, rany, ktoré nikto iný nevidí. Usmievame sa navonok, ale vo vnútri sa cítime unavení, prázdni, vyčerpaní. Ale potom Dávid píše tieto mocné slová v Žalme 23:3: obnovuje moju dušu. Nie ja sa obnovujem sám, nie život ma opraví. On obnovuje moju dušu. Čo to znamená? Znamená to, že len Boh môže priniesť skutočné uzdravenie. Žiadna suma peňazí, úspechu, vzťahov alebo sebapomoci nemôže urobiť to, čo robí pastier. Čo znamená obnoviť? Hebrejské slovo pre obnoviť je shúv, čo znamená priniesť späť, osviežiť, opraviť. Je to obraz ovce, ktorá zablúdila a uviazla, vyčerpaná alebo dokonca spadla a nemôže vstať. Niekedy sa tak cítite, ako život vás zrazil a bez ohľadu na to, ako veľmi sa snažíte, nemôžete vstať. Tu je dobrá správa. Pastier vás tam nenecháva. Prichádza za vami, zdvíha vás, obnovuje vás. Biblické príbehy obnovy. Biblia je plná zlomených ľudí, ktorých Boh obnovil. Jozef, zradený svojimi bratmi, hodený do jamy, predaný do otroctva a falošne obvinený. Ale Boh ho obnovil, urobil ho vládcom v Egypte. Jób stratil všetko, svoju rodinu, svoje bohatstvo, svoje zdravie, ale Boh ho obnovil, dávajúc mu dvojnásobne viac, ako mal predtým.
Peter zaprel Ježiša 3-krát, cítil sa ako zlyhaný, ale Ježiš ho obnovil, premenil ho na vodcu ranej cirkvi. Ak Boh obnovil ich, môže obnoviť aj vás. Ako nás Boh obnovuje? Prvé, cez jeho prítomnosť, Žalm 16:11, v tvojej prítomnosti je plnosť radosti. Keď trávime čas s Bohom, obnovuje naše unavené duše. Druhé, cez jeho slovo, Žalm 19:7, zákon Pánov je dokonalý, obnovuje dušu. Božie slovo má moc uzdravovať, prinášať život tam, kde bola zlomenosť. Tretie, cez jeho milosť, Izaiáš 61:3. Dať im krásu namiesto popola, olej radosti namiesto smútku. Boh berie naše zlomené kusy a mení ich na niečo krásne. Skryté tajomstvo. Vaša minulosť vás nedefinuje. Božia obnova áno. Môžete sa cítiť zlomený. Môžete sa cítiť, že ste sa pokazili príliš. Ale počujte ma, Boh s vami ešte neskončil. Ak stále dýchate, potom Boh stále obnovuje, stále pracuje, stále uzdravuje. Nechajte pastiera obnoviť vašu dušu dnes. Kapitola 6. Vedie ma v chodníkoch spravodlivosti pre svoje meno. Tajomstvo božského smerovania. Niekedy ste sa cítili stratení? Ako by ste nevedeli, aký krok urobiť ďalej? Ako by ste stáli na križovatke a premýšľali, Bože, ktorým smerom mám ísť? Všetci čelíme obdobiam, keď potrebujeme smerovanie. A tu je krásne zasľúbenie Žalmu 23:3. Vedie ma v chodníkoch spravodlivosti pre svoje meno. Nie, vyriešim to sám. Nie, dúfam, že urobím správnu voľbu. On ma vedie. Kapitola 6. Vedie ma v chodníkoch spravodlivosti pre svoje meno. Čo sú chodníky spravodlivosti? V hebrejčine táto fráza znamená správne chodníky alebo správne cesty. Nie je to len o morálnej dobrote. Je to o Bohu, ktorý nás vedie na najlepšej ceste pre naše životy. A tu je tajomstvo. Správna cesta nie je vždy ľahká cesta. Niekedy správna cesta zahŕňa skúšky. Niekedy správna cesta vyžaduje čakanie. Niekedy správna cesta nedáva zmysel v danom momente. Ale ak vás Boh vedie, môžete veriť, že je to najlepší spôsob. Ako nás Boh vedie? Prvé, cez jeho slovo, Žalm 109:9-105. Tvoje slovo je lampou pre moje nohy a svetlom pre moju cestu. Ak chcete poznať Božie smerovanie, začnite s tým, čo už povedal. Druhé, cez Ducha Svätého, Ján 16:13. Duch pravdy vás povedie do celej pravdy. Duch Svätý k nám hovorí, pobáda nás, usvedčuje nás a vedie nás v každodenných rozhodnutiach. Tretie, cez múdru radu príslovia 11:14. Kde niet vedenia, ľudia padajú, ale v množstve radcov je bezpečnosť. Boh často hovorí cez múdrych mentorov, pastorov a zbožných priateľov. Štvrté, cez otvorené a zatvorené dvere, Zjavenie 3:7. Čo otvorí, nikto nemôže zatvoriť a čo zatvorí, nikto nemôže otvoriť. Niekedy Boh vedie zatvorením dverí, ktoré pre nás nie sú určené, a otvorením dverí, ktoré sme nikdy neočakávali. Čo ak som vzal zlú cestu? Možno si myslíte, ale čo ak som už urobil zlé voľby? Tu je dobrá správa. Boh je Boh vykúpenia. Môže vziať vaše zlé odbočky a stále vás dostať na správny cieľ. Rimanom 8:28. Všetky veci pôsobia spoločne na dobro tým, ktorí milujú Boha. Pomyslite na GPS, aj keď urobíte zlé odbočenie, prepočíta a stále vás dostane tam, kam potrebujete ísť. Boh robí to isté s vašim životom. Skryté tajomstvo, váš účel je väčší než vy. Všimnite si poslednú časť verša pre svoje meno. Toto nie je len o vás. Božia cesta pre váš život nie je len o vašom šťastí. Je to pre jeho slávu. Vedie vás, pretože váš život má odrážať jeho dobrotu. Keď ľudia vidia váš príbeh, vaše boje, vaše víťazstvá, váš rast, mali by vidieť Božiu ruku pri diele. Takže dnes, kdekoľvek ste, či sa cítite stratení alebo neistí,
Dôverujte, že pastier vás vedie. Nemusíte všetko vymyslieť, len ho musíte nasledovať. Kapitola 7. Aj keď kráčam údolím tieňa smrti. Tajomstvo odvahy. Buďme úprimní. Život nie sú vždy zelené pastviny a tiché vody. Sú časy, keď sa nachádzame uprostred temného údolia, obdobia bolesti, straty, neistoty a strachu. A v tých momentoch je ľahké opýtať sa Boha, kde si? Ale Dávid robí radikálne vyhlásenie v Žalme 23:4. Aj keď kráčam údolím tieňa smrti, nebudem sa báť zla, lebo ty si so mnou. Počkajte, zachytili ste to? Dávid nehovorí, že ma Boh udrží od údolia. Hovorí, aj keď ním kráčam, nebudem sa báť zla. Realita údolí. Tu je niečo, čo väčšina ľudí nechce počuť. Boh nikdy nesľúbil, že život bude bez údolí. Samotný Ježiš povedal v Jánovi 16:33: V tomto svete budete mať súženie, ale vschopte sa, ja som premohol svet. Údolia sú súčasťou života, ale tu je tajomstvo. Údolia sú tiež miestom, kde Boh robí svoje najväčšie dielo v nás. Čo je údolie tieňa smrti? Fráza tieň smrti v hebrejčine je Calmávet, čo znamená hlbokú tmu. Reprezentuje najťažšie obdobia života. Údolie choroby, údolie finančného boja, údolie depresie, údolie žiaľu, údolie strachu. Ale všimnite si niečo, nie je to údolie smrti, je to údolie tieňa smrti. Tieň vás nemôže zraniť, môže sa zdať desivý, ale nemá skutočnú moc. A ak je tam tieň, čo to znamená? Znamená to, že na blízku musí byť svetlo. Aj vo vašom najtemnejšom údolí stále svieti Božie svetlo. Jeho prítomnosť je stále s vami. Ako čelíme údoliam bez strachu? Dávid hovorí, nebudem sa báť zla, lebo ty si so mnou. Odvaha neprichádza z vyhýbania sa údoliam. Prichádza z poznania, kto kráča s vami. Daniel bol v jame levov, ale Boh bol tam. Šadrach, Mešach a Abednego boli v ohni, ale Boh bol tam. Pavol a Sílas boli vo väzení, ale Boh bol tam. A práve teraz vo vašom údolí Boh je tam. Neopúšťa vás v tme. Kráča s vami cez ňu. Skryté tajomstvo údolie je dočasné. Dávid hovorí, aj keď kráčam údolím, nie ste tu uviaznutí, prechádzate cez. Žalm 35 hovorí, plač môže trvať cez noc, ale radosť prichádza ráno. Akékoľvek údolie, v ktorom ste dnes, nebude trvať navždy. Boh vás vedie cez neho. A na druhej strane je víťazstvo. Kapitola 8. Tvoja palica a tvoj prúd ma potešujú. Tajomstvo Božej disciplíny a ochrany. Na prvý pohľad sa tento verš nezdá utešujúci vôbec. Palica, prúd, nie je to na disciplínu? Prečo by Dávid povedal, že mu to prináša útechu? Pretože tu je skryté tajomstvo. Božia disciplína a ochrana nie sú znakmi jeho hnevu, sú dôkazom jeho lásky. Palica, Božia ochrana. Palica bola ťažký ký, ktorý pastier nosil, aby bojoval proti predátorom. Keď vlk alebo lev skúsil zaútočiť na ovce, pastier použil palicu na ich obranu. Čo to pre nás znamená? Boh bojuje za nás. Izaiáš 54:17. Žiadna zbraň vytvorená proti tebe nebude prosperovať. Exodus 14:14. Pán bude bojovať za vás, vy len musíte byť ticho. Keď prichádza nepriateľ proti vám, Boh vstúpi. Prúd, Božie vedenie. Prúd bola dlhá palica so zakrúteným koncom, ktorú pastier používal na vedenie a záchranu oviec. Niekedy ovca zablúdi a pastier použije prúd na jej pritiahnutie späť. Inokedy pastier použije prúd na jemné pobádanie ovce správnym smerom. Čo to pre nás znamená? Božie vedenie nás vždy vedie k bezpečnosti. Príslovia 3:5-6. Dôveruj Pánovi celým svojim srdcom a on vyrovná tvoju cestu. Žalm 32:8. Budem ťa vyučovať a učiť ťa na ceste, ktorou máš ísť. Niekedy nás Boh pobáda cez presvedčenie, ten pocit vo vašom srdci,
keď viete, že sa odchyľujete z cesty. Inokedy nás Boh ťahá späť cez opravu. Čo, ak sa mi nepáči Božia oprava? Buďme úprimní. Nikto z nás nemá rád byť opravovaný, ale Hebrejom 12.6 hovorí: Pán disciplinuje toho, koho miluje. Dobrý rodič nenechá svoje dieťa bežať na ulicu. Pastier nenechá ovcu zablúdiť z útesu. A Boh nám nedovolí zničiť seba samých. Jeho oprava nie je trest, je to ochrana. Skryté tajomstvo. Božia disciplína je znakom, že mu patríte. Keď Dávid hovorí: tvoja palica a tvoj prúd ma potešujú, hovorí: som potešený, pretože viem, že bojuješ za mňa. Som potešený, pretože viem, že ma vedieš. Som potešený, pretože viem, že ma miluješ dosť na to, aby si ma opravil. Takže namiesto odporovania Božej disciplíne by sme mu mali ďakovať za ňu, pretože ak vás Boh opravuje, to znamená, že má stále plán pre vás. Dnes, ak ste v údolí, vedzte, že Boh kráča s vami. Ak sa cítite napadnutí, vedzte, že Boh bojuje za vás. A ak ste opravovaní, vedzte, že vás Boh chráni pred niečím väčším. To je tajomstvo Žalmu 23. Nie je to len o pokoji a zaopatrení. Je to o pastierovi, ktorý vás nikdy neopúšťa bez ohľadu na to, kde ste. Kapitola 9. Pripravuješ predo mnou stôl pred mojimi nepriateľmi. Tajomstvo víťazstva. Dobre, buďme úprimní. Život sa niekedy zdá ako neustály boj. Ľudia sa obracajú proti vám. Čelíte odporu v práci, vo vašich vzťahoch a dokonca vo vlastnej mysli. Nepriateľ šepká lži strachu, pochybností a odrádzania. Ale uprostred toho všetkého Dávid píše toto neuveriteľné vyhlásenie. Pripravuješ predo mnou stôl pred mojimi nepriateľmi. Žalm 23.5. Počkajte, čo? Boh pripravuje stôl priamo pred nepriateľom? Prečo by to robil a čo to pre nás znamená? Význam stola. V biblických časoch bol kráľ pripravujúci hostinu pre niekoho symbolom priaznivosti, cti a ochrany. Dávid hovorí: aj keď ma obklopujú moji nepriatelia, Boh ma stále žehná. Skryté tajomstvo. Vaši nepriatelia nemôžu zastaviť vaše požehnanie. Všimnite si niečo mocné tu. Boh neodstraňuje nepriateľov, nezastavuje opozíciu. Namiesto toho vás žehná pred nimi. Prečo? Pretože vaši nepriatelia nemajú moc nad tým, čo Boh robí vo vašom živote. Jozefovi bratia sa ho pokúsili zničiť, ale Boh ho pozdvihol v Egypte. Danielovi nepriatelia sa ho pokúsili hodiť levom, ale Boh zatvoril tlamy levov. Ježišovi nepriatelia si mysleli, že vyhrali pri kríži, ale o 3 dni neskôr vyšiel z hrobu. Vaši nepriatelia nemôžu zrušiť to, čo Boh pre vás pripravil. Prečo Boh nechá našich nepriateľov sledovať? Pretože vaše víťazstvo je súčasťou vášho svedectva. Boh chce, aby ľudia videli, čo robí vo vašom živote. Prečo? Aby vedeli, kto skutočne má kontrolu. Aby videli jeho vernosť. Aby pochopili, že nič nemôže zastaviť Božie plány. Preto Izaiáš 54.17 hovorí: žiadna zbraň vytvorená proti tebe nebude prosperovať. Zbraň sa môže vytvoriť, ale nevyhrá. Ako sedíme pri Božom stole uprostred bitky? Prvé, dôverujte, že Boh má kontrolu. Nemusíte bojovať za seba. Boh už bojuje za vás. Druhé, nenechajte rozptyľovania odtiahnuť vás od stola. Nepriateľ sa vás pokúsi vtiahnuť do strachu, starostí a urážok. Zostaňte zameraní na to, čo Boh robí. Tretie, krmte sa Božou pravdou, nie lžami nepriateľa. Pri tomto stole Boh ponúka pokoj, zaopatrenie a účel, ale musíte sa rozhodnúť z neho jesť. Kapitola 10. Pomažuješ moju hlavu olejom, môj kalich preteká. Tajomstvo božskej priazne. Teraz pohovorme o niečom mocnom, Božie pomazanie. Dávid píše: pomažuješ moju hlavu olejom, môj kalich preteká. Toto nie je len poetický jazyk. Je to hlboká duchovná pravda o Božej priaznivosti, ochrane a požehnaní. Čo znamená byť pomazaný? V biblických časoch
pomazanie olejom reprezentovalo 3 veci. Prvé, posvetenie, oddelenie na účel. Králi, kňazi a proroci boli pomazaní olejom na symbolizovanie, že boli vybraní Bohom. Samotný Dávid bol pomazaný za kráľa, keď bol len pastierský chlapec. Čo to pre nás znamená? Ak ste nasledovník Ježiša, ste pomazaní, vybraní pre Boží účel. Druhé, uzdravenie a obnova. Olej bol používaný na medicínske účely, na hojenie rán. To znamená, že Božie pomazanie prináša uzdravenie do vášho života fyzicky, emocionálne a duchovne. Tretie, ochrana pred nepriateľom. Pastieri pomazali svoje ovce olejom, aby ich chránili pred hmyzom a chorobami. Nepriateľ chce zaútočiť na vašu myseľ, ale Božie pomazanie vás chráni. Skryté tajomstvo: už ste pomazaní. Mnohí ľudia si myslia, že pomazanie je len pre pastorov, kazateľov alebo vodcov chvál, ale to nie je to, čo hovorí Biblia. 1. Jánov 2.20 hovorí: máte pomazanie od Svätého. To znamená, že Božia ruka je už na vás. Ste pomazaní kráčať vo vašom povolaní. Ste pomazaní prekonať každý útok. Ste pomazaní priniesť uzdravenie a nádej iným. Čo znamená môj kalich preteká? Dávid nehovorí len, že Boh poskytuje dosť pre mňa. Nie, hovorí, že ho Boh žehná tak veľa, že to preteká. Boh nie je Bohom sotva dosť. On je Bohom viac než dosť. On je Bohom hojnosti. On je Bohom, ktorý vás žehná tak veľa, že sa nemôžete nezdržať vliať do iných. Ján 10.10 hovorí: prišiel som, aby mali život a mali ho v hojnosti. Ako kráčame v preteku Boha? Prvé, zostaňte pripojení k zdroju. Pretek prichádza z blízkosti k pastierovi. Nehľadajte požehnanie, hľadajte žehnajúceho. Druhé, žite s veľkorysým srdcom. Boh nás žehná, aby sme mohli žehnať iných. Príslovia 11.25. Veľkorysá osoba bude prosperovať. Ktokoľvek osviežuje iných, bude osviežený. Tretie, kráčajte v poslušnosti. Keď nasledujete Boží hlas, umiestnite sa pre preťok. Deuteronómium 28.2. Všetky tieto požehnania prídu na vás a dobehnú vás, ak poslúchate Pána, vášho Boha. Takže dnes vstúpte do víťazstva, priazne a preteku, ktorý má pre vás Boh, pretože keď je Pán váš pastier, nič a nikto nemôže zastaviť jeho plán pre váš život. Kapitola 11. Iste dobro a milosrdenstvo ma budú nasledovať. Tajomstvo Božích nezastaviteľných požehnaní. Buďme úprimní. Niekedy sa život zdá nepredvídateľný. V jednom momente všetko ide skvele, v ďalšom ste zasiahnutí sklamaním, neúspechmi alebo bojmi. Núti vás to premýšľať, čo príde ďalej, ale Dávid nežije v strachu z budúcnosti, namiesto toho odvážne vyhlasuje v Žalme 23.6: Iste dobro a milosrdenstvo ma budú nasledovať po všetky dni môjho života. Zachytili ste to? Nie, možno dobro a milosrdenstvo. Nie, dúfajme, dobro a milosrdenstvo. Iste, Dávid je presvedčený. Prečo? Pretože vie niečo, na čo často zabúdame. Božie požehnania nie sú založené na okolnostiach. Sú založené na jeho nemennej prirodzenosti. Čo skutočne znamená dobro a milosrdenstvo? Poďme to rozložiť. Prvé, dobro. Toto reprezentuje Božiu priazeň, zaopatrenie a požehnania. Sú to dobré veci, ktoré Boh prináša do vášho života, aj keď sa veci zdajú zlé. Boh stále pracuje pre vaše dobro. Druhé, milosrdenstvo. Toto je Božia láska, odpustenie a súcit. Znamená to, že aj keď sa pokazíte, Božie milosrdenstvo vás pokrýva. Znamená to, že nie ste definovaní vašou minulosťou, ste pokrytí jeho milosťou. Skryté tajomstvo, Božie požehnania vás prenasledujú. Dávid hovorí: dobro a milosrdenstvo ho budú nasledovať. Hebrejské slovo prenasledovať tu je radav, čo znamená prenasledovať, naháňať, loviť. To znamená, že Božie požehnania nie sú len pasívne visieť naokolo. Naháňajú vás, nemusíte sa snažiť o jeho priazeň.
jeho priazeň beží za vami. Náreky 3:22-23, jeho milosrdenstvá sú nové každé ráno. Rimanom 8:28, všetky veci spolupracujú na dobro tým, ktorí milujú Boha. Aj keď život nedáva zmysel, Boh stále pracuje. Ako kráčame v Božích nezastaviteľných požehnaniach? Prvé, zostaňte blízko pastiera. Božie dobro a milosrdenstvo nasledujú tých, ktorí nasledujú jeho. Zostaňte v jeho slove, zostaňte v modlitbe a zostaňte v poslušnosti. Druhé, žite s očakávaním. Neočakávajte najhoršie, očakávajte Božie najlepšie. Žalm 27:13. Zostávam presvedčený o tomto. Uvidím dobro Pánovo v krajine živých. Tretie, dôverujte, že aj v skúškach Božie dobro stále pracuje. Jozef bol hodený do jamy, ale to viedlo k palácu. Job stratil všetko, ale Boh obnovil dvojnásobne. Dokonca Ježiš musel prejsť cez kríž pred vzkriesením. Ak patríte Ježišovi, váš príbeh nie je u konca. Dobro a milosrdenstvo vás naháňajú. Kapitola 12. Budem prebývať v dome Pánovom na veky. Tajomstvo večnej istoty. Dosiahli sme záverečný verš Žalmu 23 a tento je najmocnejší zo všetkých. Dávid končí týmto vyhlásením: Budem prebývať v dome Pánovom na veky. Toto je konečné zasľúbenie, pretože keď je všetko povedané a urobené, naša najväčšia nádej nie je len v tomto živote. Naša najväčšia nádej je vo večnosti. Čo znamená prebývať v dome Pánovom na veky? V starovekom Izraeli sa dom Pánov vzťahoval na chrám, miesto Božej prítomnosti. Ale Dávid nehovorí len o návšteve Božieho domu. Hovorí o prebývaní tam, žití v jeho prítomnosti navždy. Skryté tajomstvo, večný život začína teraz. Mnoho ľudí si myslí, že večný život sa začína len vtedy, keď zomrieme. Ale Ježiš hovorí v Jánovi 17:3: Toto je večný život, aby poznali teba, jediného pravého Boha a Ježiša Krista, ktorého si poslal. Večný život nie je len o nebi. Je o poznaní Ježiša teraz. Prečo na tom záleží? Pretože keď viete, kam idete, nemusíte sa báť toho, čo sa deje v tomto živote. Nemusíte sa báť smrti, pretože máte večný život. Nemusíte sa báť budúcnosti, pretože váš osud je istý. Nemusíte sa báť stratiť čokoľvek, pretože to, čo má Boh pre vás, je večné. Ako žijeme s večným pohľadom? Prvé, zostaňte pripojení k Božej prítomnosti. Nájdite si čas na uctievanie, modlitbu a slovo. Nemusíte čakať na nebo, aby ste zažili Božiu prítomnosť. Môžete ju mať teraz. Druhé, žite preto, na čom záleží. Nenechajte sa chytiť do dočasných vecí. Zamerajte sa na veci, ktoré trvajú, vašu vieru, váš účel a milovanie iných. Tretie, zdieľajte nádej Ježiša. Ak skutočne veríme vo večnosť, mali by sme zdieľať dobré správy, pretože každý si zaslúži vedieť, že dobrý pastier ich volá domov. Konečné tajomstvo, nebo je náš domov. Dávid pochopil niečo, čo si musíme pamätať. Tento svet nie je naša konečná destinácia. Prechádzame cez, náš skutočný domov je s Ježišom. A keď je Pán náš pastier, môžeme žiť každý deň s dôverou, vediac, že budeme prebývať v jeho dome navždy. Záver. Pastier, ktorý nikdy neodchádza. Žalm 23. Nie je len poézia, je to zasľúbenie. Je to príbeh pastiera, ktorý kráča s vami, bojuje za vás, poskytuje vám, obnovuje vás a vedie vás domov. A tu je tá najkrajšia časť. Tento pastier nie je len Dávidov pastier, je aj váš. Práve teraz, kdekoľvek ste v živote, Boh vás volá dôverovať mu. Možno ste na zelenej pastvine, tešíte sa z jeho požehnania. Možno ste v údolí, bojujete vidieť cestu vpred. Možno sedíte pri stole, cítite tlak vašich nepriateľov okolo vás. Bez ohľadu na to, kde ste, pastier je blízko a hovorí vám: nasleduj ma, dôveruj mi, povedem ťa domov.
Budete mu dnes dôverovať? Modlíme sa, Pane, ďakujeme Ti za to, že si náš pastier. Ďakujeme Ti za vedenie nás, poskytovanie nám, chránenie nás a obnovovanie našich duší. Pomôž nám dôverovať Ti viac. Pomôž nám nasledovať, kam vedieš, a pripomeň nám, že Tvoje dobro a milosrdenstvo sú s nami vždy. V Ježišovom mene. Amen. Ak sa vás toto posolstvo dotklo srdca, zdieľajte ho s niekým, kto potrebuje počuť, pretože tajomstvo Žalmu 23 je určené na zdieľanie. Prihláste sa na odber kanála Svetlo viery pre viac hlbokých biblických pravd, ktoré zmenia váš život. Napíšte nám do komentárov, ktoré tajomstvo Žalmu 23 najviac prehovorilo k vášmu srdcu. Svetlo viery osvetľuje cestu k hĺbšiemu chôdzu s Bohom. Nech vás Boh žehná.